Je tu ďalší diel série Rondo kvízu. Sme v kole číslo 93. Jeden bod, jeden bod. Na posun a vyššiu úroveň. Ako sa volala poviedka Boženy Nemcovej? Márie, Stella, Jozefa, Lucie, Karla, Anna. Karla. Butánny krajina ležiaca na kontinente Ázia. Koľko krajov má Česká republika? Dal by som 12 a má ich 14. 14 krajov majú Česi. Aká fyzikálna veličina má jednotku mol? Látkové množstvo. Nápoveda späť. Fyodor Michalovič Dostojevský napísal román Idiot. Najväčšia planéta slnečnej sústavy je Jupiter. Ktorý druh tigra sa vyskytuje v Indii alebo v Bangladeši? Keď je to India, tak indický, ale nie. Dám indický. To napísal knihu Džungli, Kipling. Ktorý z týchto stromov je opadavý smrekovec? Čím sa zaoberá mykológ? Štúdiom húb. Toto by som chcel získať. Ktorý ostrov je známy termálnymi pramenmi? Island. Koľko bodiek máme na miesto otáznika? 6, 6, 5, 5. 8, 8, 7, 1 plus 6 je 7. Dobre, kýchnutie prinieslo šťastie. Keď to dám dokopy, dostanem niečo, kde budú iba také trojuholníky, že takáto veľká plocha tam nebude, ani takáto, ani takáto. Malo by to byť toto. Peťka. Duchovný vodca Tibetu Dalaj Lama. Koľko minci treba presunúť? Tuto jednu. Je to jeden, takže to bude peťka. Karburátor priprave zmesi pre záživové motory. Zúriací bík Lamborghini. Ako sa volá druh ryby? Klamon očkatý. Tréner víťazného hokejového mužstva Linka. Zavinač znamená deleno 84 deleno 6, celkovo deleno 12, deleno 35, deleno 6, 11. Teraz sú tam dve a pri dvoch je to 6. Podmienkou založenej politickej strany nie je vek 21 rokov. Prvá umelá družica Zeme sa volala Sputnik 1. M500 je D, M2. Hlavné mesto Malajzie Kuala Lumpur. Čo tam zapadá? Keď to dám dokopy, to bude 55, 105, 146 je ten prvý riadok, 146, druhý riadok je 52, to je 20, to je 72.
72. No, keby to bol dvojnásobok, to by muselo byť 4, len to 4 nie je. A je to 72, je. 146. No je to aj 6. No tak čo? Ideme to skúsiť nejako čo po slupcoch. No koľko to zatiaľ vychádza toto? 98 plus 14 je 108, 112, 114, 154 zatiaľ. Neviem, po tých riadkoch to nejako nevyzerá, by to zaujímavé. Dobre, mám málo času do hlasovania ostatných. 6. 70. Nebudem ani rozmýšľať prečo. Chcem sa dostať čo najďalej. Asturia, Španielsko, myslím, že to je. Hlavné mesto Kenie, Nairobi. Mongolsko, Ulaanbaatar. Merkur, Venuša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptún. Pluto by bolo 9, takže 8. Almužná je Milodar. Kráľovstvo nie je Dánsko, Fínsko. Prezident Slovenskej republiky na 5 rokov. Pohybové zákony definoval Newton alebo Kepler. Newton alebo Kepler. Dáme 50 na 50 Newton. Fotoaparát typu Polaroid, samovyvolávací film. Prvé novodobé olympijské hry sa mi zdá, že v tomto roku 1896. Hneď to aj zastavím. Heroizmus je iný názov pre hrdinstvo. Ktorá z vených metropol nemá metro Bratislava. Hlavné mesto Bulharska je Sofia. Mongolský vládca je Chán. Zdravá skupina sa najčastejšie umiestnila na prvom mieste v ankete Český Slávy Kabat. Kto skonštruoval prvý použiteľný telefón Bell? Praská jar 68. Top, tradícia, zodpovednosť, prosperita.